Dobrý večer prajem všetkým. Na predchádzajúcej rade rodičov sme dostali za domácu úlohu pripraviť návrh ďalšej činnosti občianskeho združenia a úlohu sme si splnili. Od začiatku činnosti občianskeho združenia sme si boli vedomí, že to nebude prechádzka ružovou záhradou. Zmeniť zabehnutý systém je vždy spojené s určitou nevôľou. Boli sme a sme presvedčení, že cieľ, ktorý sme si stanovili, je správny a preto sme sa nevzdali. Dostali sme sa tak až k dnešnému dňu, kedy v krátkosti zhrniem niektoré základné fakty o činnosti občianskeho združenia SOVA, ale najmä sa zameriam na prezentovanie našich predstav do budúcnosti. V období od septembra do decembra roku 2012 sme poskytli formou záloh alebo priamych bezhotovostných platieb finančné prostriedky v celkovom objeme 25 000 eur na predložené požiadavky. Do tried sme potom posunuli prostredníctvom triednych učiteľov peniaze v objeme 9 000 eur. Ako určite viete, podarilo sa nám pripraviť detailné informácie o jednotlivých predložených požiadavkách na prefinancovanie, tak aby si ich ktokoľvek z rodičov mohol pozrieť. Keby sa nám nepodarilo nič iné, tak toto je moment, pre ktorý nám stálo za to prežiť to, čo sme v uplynulom období prežili a prežívame. Je prirodzené, že na začiatku sa do projektu nezapojí veľa ľudí. Avšak už v septembri 2012 sa naše rady rozšírili a začali sme intenzívne pracovať na vytvorení životaschopného organizmu, ktorý bude schopný existencie bez ohľadu na to, kto sú jeho aktívnymi členmi. Mysleli sme na všetky aspekty. Na ľudí, ktorí budú kontrolovať činnosť občianskeho združenia a zodpovedať sa priamo členskej schôdzi. To je kontrolná komisia. Na ľudí, ktorí budú riešiť každodennú agendu občianskeho združenia, to je výkonný výbor. A na ľudí, ktorých jedinou starosťou vo vzťahu k občianskému združeniu bude zamýšľať sa nad efektivitou vynaloženia finančných prostriedkov. A to je výberová komisia. Na to, aby každý rodič mohol premietnúť svoje názory do činnosti občianskeho združenia, nie je nevyhnutné, aby sa stal jeho členom. Práve komisie a výkonný výbor, ktorý rieši každodennú agendu občianskeho združenia, umožňujú dať priestor aj tým rodičom, ktorí nevyhnutne nechcú byť členmi občianskeho združenia, ale chcú prispieť k jeho činnosti. Postavenie občianskeho združenia je zrejmé aj z porovnania objemu prostriedkov, ktoré má škola k dispozícii. Tá veľká časť grafu predstavuje objem prostriedkov, ktoré má škola k dispozícii z rozpočtu svojho zriaďovateľa BSK, a to malé je objem príspevkov rodičov. Je teda nezmyselné tvrdiť, že snaha o kontrolu týchto príspevkov v podobe požiadavky na dokladovanie účelu môže akýmkoľvek spôsobom ohroziť chod školy. Príspevky rodičov sú len akousi polevou na torte, ale tým koláčom na najedenie je rozpočet BSK. Celé naše počínanie je postavené na myšlienke, že každý z rodičov má právo rozhodnúť sa, či prispeje a akou formou prispeje na podporu rozvoja svojich detí. Zároveň sme presvedčení, že ten, kto už sa rozhodne prispieť, má právo dostať odpoveď na otázku, na čo bol môj príspevok použitý. Preto sme vytvorili a presadzujeme taký systém fungovania, ktorý v prípade, že je záujem o tieto dáta, no tak ich promptne poskytne v prehľadnej forme. Našou snahou nebolo a nie je ovplyvňovať chod školy, spôsob výučby alebo veci súvisiace s vzdelávacím procesom. Toto je výlučne v kompetencii vedenia školy a pedagogickej rady. Na základe predbežného zúčtovania je podiel výdavkov z príspevkov rodičov rozdelený na 4 základné oblasti takto. Kategória detí zahŕňa výdavky s priamym súvisom na skvalitnenie vyučovacieho procesu. To znamená nákup učebníc, knížiek, učebných pomôcok, podpora krúžkovej činnosti, štartovné na súťažiach a ďalšie. Ostatné výdavky vplývajú na vyučovanie len nepriamo a sú to kategórie trieda, kam spadajú všetky výdavky spojené so skvalitnením prostredia v triedach, teda napríklad koberce, vymalovanie, aktivity konkrétnych tried, skrinky a podobne. Kategória škola
kde sú započítané všetky príspevky na zlepšenie prostredia v škole, teda opravy spoločných priestorov, telocvične a podobne. Kategória prevádzka je najmenej súvisiaca s vyučovacím procesom. Sú tu započítané prevádzkové výdavky školy. To sú najrôznejšie položky, ich skladbu ste si mohli pozrieť v už predloženom vyúčtovaní. Ak by naše združenie len čisto evidovalo požiadavky na financovanie bez akejkoľvek snahy o ich usmernenie a len by ich sprocesovalo, tak by vyzerali podiely v jednotlivých druhoch výdavkov takto. Radi by sme pritom videli, aby tie podiely vyzerali takto. Minimálne 60% v kategórii detí, to znamená všetko, čo priamo skvalitňuje vyučovací proces, a zvyšok v kategórii trieda a škola. A len skutočne nevyhnutné minimum v kategórii prevádzka. Vôbec sa nebránime tomu, aby sme investovali aj do obnovy školy, ale nech sa toto spraví formou samostatnej zbierky, tak ako to bolo v prípade športoviska na Skalickej. Teda financovanie nech beží mimo pravidelných príspevkov rodičov. Uvedomujeme si, že nevlastníme patent na rozum a preto všetko, čo budem prezentovať, je treba vnímať ako ukážku možností, ktoré máme. Keď sme sa teda zamysleli nad tým, čo sme radi podporili a patrilo by to do kategórie detí, tak nás napadli nasledujúce veci. Určite budeme podporovať všetko to, čo sme podporovali doteraz v kategórii deti. To znamená štartovné na súťažiach, učebnice, knihy, učebné pomôcky a tak ďalej. Zároveň ale aj veci, ktoré nie je nevyhnutné vnímať ako súčasť vyučovania. Môže ísť aj o mimoškolské aktivity. V okolí Bratislavy sú v dosahu inštitúcie, kde je možné siahnuť si na špičkové technológie alebo privoňať k naozajstnému výskumu. Pripravme teda deťom program, zaistíme dopravu a ak treba, tak aj ubytovanie a pokryjme náklady na prácu učiteľa alebo rodiča, ktorý takýto projekt zorganizuje. Nech sa deti idú pozrieť, nech vidia, nech si siahnu na veci, ktoré tvoria súčasné špičky vývoja. Pritom ale, a to je dôležité, kľúčom k úspechu takéhoto projektu nie je nákup drahých vecí, ale nájdenie človeka, ktorý sa pre takýto projekt nadchne a zrealizuje ho. A tomuto by sme sa chceli systematicky venovať. Na škole sú fantastickí učitelia. Nemáme ani v najmenšom pocit, že by sme mali určovať, čo treba učiť, ako treba učiť na škole. Práve naopak si myslíme, že najlepšie nápady na prácu s deťmi prichádzajú práve od učiteľov. A chceme, aby sa všeobecne vedelo, že tieto nápady veľmi radi podporíme. Oveľa radšej ako investície v kategórii prevádzka. V uplynulých mesiacoch sme potvrdili, že nesľubujeme, ale konáme. Sledujúc túto líniu, vieme garantovať všetkým rodičom, ktorí sa rozhodnú prispievať deťom na podporu ich poznávania prostredníctvom občianskeho združenia SOVA, transparentnosť pri výbere a použití finančných prostriedkov, cielenú podporu aktivít, projektov a čohokoľvek, čo bude priamo súvisieť s deťmi a otvorenosť nášho občianskeho združenia pre každého, kto bude chcieť priložiť ruku k dielu. Ak sa vrátim k tomu, čo máme na stole dnes, tak cesta k vízii, ktorú som tu prezentoval, je takáto. Navrhujeme, aby príspevky na rozvoj detí boli výlučne dobrovoľné. A zároveň navrhujeme, aby bolo ponechané na individuálnom rozhodnutí rodiča, akým spôsobom bude príspevky poskytovať. Takto sa zabezpečí, že sa nikto nemusí cítiť prinútený k akémukoľvek spôsobu podpory a výsledkom pre školu bude vyšší objem vyzbieraných peňazí. Ďakujem za pozornosť.